treba oslobodiť tých, ktorí padli do rúk týmto obchodníkom s ľuďmi. Ďakujem pekne, pani Knights. A teraz pani Bauer. Ďakujem pekne, pani predsedajúca, vážená pani komisárka, vážení kolegovia. Tento týždeň okrem tohto som dostala ešte dve ďalšie správy o obchodovaní s ľuďmi, jednu zo Švédska, jednu z Číny, kde bolo odholených viac než 24 000 obetí minulý rok. CNN hlásila, že v Sinajskej púšti bolo nájdené obrovské množstvo utečencov, ktorým chýbali orgány. Egyptskí lekári sa priamo podielajú na kradnutí orgánov, prichádzajú do Sinaja s mobilnými nemocničnými jednotkami, kupujú orgány od beduínov a priamo na mieste robia operácie, menia rohovky a ďalšie orgány. Títo obete sú stále ešte nažive. Tie orgány nie sú užitočné, keď sú obete mŕtve, takže oni ich najprv nadrogujú, potom im odoberú orgány a nechajú ich len tak zomrieť. Svetová zdravotnícka organizácia v nedávnej správe nazvala Egypt regionálnym centrom obchodu s orgánmi. Samozrejme je tam dopyt, ak chýba legislatíva, ak chýba alebo nie je dostatočné presadzovanie práva, vymáhanie práva, tak tento obchod prekvitá. Som presvedčená, že otázka obchodovania s ľuďmi by mala byť vyššie na agende našich bilaterálnych rokovaní. Ďakujem pani Bauer a slovo má pán Repo. Nech sa páči. Ďakujem pekne. Pani predsedajúca, obchodovanie s ľuďmi je pliagou dnešných dní. Táto forma otroctva je nehumánna, je to obrovským porušením ľudských práv. Zároveň je to